Základňa pripravená. Peťa je zaklaknutý, aj keď on nepobeží, ale stopky má v ruke a bude dávať dôležité informácie. A nosice šapky ženy sú pripravené na štart. Tak sa im to podarilo. Babi šťastný, Peťo šťastný, Šeši šťastný, aj Peter šťastný, bol aj dvoch bratov mal šťastný. Všetci sú šťastní, ja poznám Zuzku šťastnú, ale už sa vydala, už je iná. No, takže nejaké bodíky predsa aj do nosic pôjdu v ženskej kategórii. Tak zlomili smolu a dúfam teda, že